A dlhodobo, a spomínal to aj Eduard Heger, teraz sa zaoberáme problémom vstupu oligarchov do legislatívneho procesu, do správy krajiny. Dostal to taký zletný názov, že sú protežovaní tzv. naši ľudia alebo náš človek. Je pre mňa v 21. storočí záhadou, prečo ak máme pri návrhoch zákonov transparentné, medzirezortné pripomienkové konanie, a ak je plénum parlamentu nahrávané a do niekoľkých sekúnd je vidieť, kto ako hlasoval, prečo v tom ohnívku vypadávajú parlamentné výbory. Parlamentné výbory sú tým najslabším ohnívkom, kedy oligarcha alebo náš človek sa vie dostať k zákonom a vie si presadiť svoje bez kontroly verejnosti, často aj bez kontroly novinárov. Preto sme sa rozhodli, navrhnúť zmenu rokovacieho poriadku, aby parlamentné výbory boli snímané na audiovizuálne záznamy, aby do parlamentných výborov boli zavedené hlasovacie zariadenia, tak ako sme zvyknutí z pléna. Máme za sebou predsedníctvo v Európskej únii a vieme, že každý, každá jedna konferencia vyššieho, menšieho významu bola obstaraná audiovizuálnymi prostriedkami. Ja sa čudujem, prečo parlament nenahráva alebo nesníma zásadnutie výborov, kde sa dejú veľmi dôležité veci a to je, môžu sa predkladať pozmenujúce návrhy iba a len v mene poslanca. Nechcem ísť veľmi do hlbky. Myslím si, že zamedziť prístupu oligarchu alebo toho, kto má reálny záujem vypustiť nejaké slovíčko zo zákona, ktorý, ktoré má veľké dôsledky, alebo zmeniť celý zákon cez výbor bez toho, aby táto jeho ambícia a toto jeho um, konanie bolo zaznamenané a zároveň, aby bolo zaznamenané, kto takýto návrh predkladal a kto za takýto návrh hlasoval, je pre potreby 21. storočia neakceptovateľné. Myslím si, že nemôžeme sa spoliehať iba na záujem médií pre jednotlivé parlamentné výbory, keďže je to verejné, ale musíme vytvoriť systematický krok a to je, že každý jedno zasadnutie výboru bude zaznamenané. Totižto ľudia už nechcú počúvať, iba počúvať o práci poslancov, ktorí sa často vyhovárajú, že nesedia v pléne, pretože si odrobili svoju prácu vo výboroch. Uh, oni chcú totižto poslanca pri práci vidieť. A toto je moment, uh, kedy miesto vyzdobovania okolo, okolia parlamentu uh, by sme mali pritlačiť na pilu a zmeniť uh, to, že v dedinách, mestách a obciach sú tí zodpovední primátori, nahrávajú svoje zastupiteľstva a ľudia majú možnosť to sledovať. A Národná rada tu na uh, najdôležitejší ústavodárny a zákonodárny orgán k tomuto nepristúpila. Konkrétny príklad, prečo prichádzame s takouto zmenou, Spolu s, s kolegom Hegerom a kolegom Galekom sme svojho času, asi takto pred rokom, dávali trestné oznámenie, kedy oligarcha si dokonca vyčíslil sumu za 85 eur na hodinu, ako zmení zákon. Potreboval zo zákona o tepelnej energetike vyňať slovko primerane. Stanovil si sumu, prebehol mailing. My sme to dali orgánom činných v trestnom konaní a ani tie nevedia dopátrať so všetkými inštrumentami, výpovediami, svetkov a podobne, kto zákon predkladal, to sa tak môžeme domnievať, a kto ako hlasoval. Zápisnica totiž hovorí iba o počtoch ľudí, ktorí hlasujú, nie je tam zaznamenané menovite. Nevieme sa s odstupom času dostať k údajom, aká argumentácia predbehla, prečo uh, takúto zmenu, prečo ľudí uvrhli do uh, nevoľníctva tepelného. A preto si myslím, že táto zmena prospeje transparentnosti konania pri príjmaní či už ústavných alebo reálnych uh, zákonov.